Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, v Academy som SEO špecialista a web editor a v dnešnom videu si povieme, čo sú kľúčové slova. Je to veľmi jednoduché, kľúčové slova sú slova, ktoré zadávame do vyhľadávačov, aby sme našli to, čo hľadáme. Kľúčové slova môžu byť jednoslovné, viacslovné, môžu súvisieť s brandom, môžu súvisieť s otázkami, s čímkoľvek. To znamená, keď napríklad napíšeme kurz SEO, to je kľúčové slovo, tak vidíme, že máme tu výsledky vyhľadávania, konkrétne sa tu nachádza naše školenie SEO ako prvé, to znamená, toto kľúčové slovo spúšťa výsledok vyhľadávania, ktorý súvisí s tým, čo hľadáme, teda s kurzom SEO. Kľúčové slova poznáme rôzne, poznáme všeobecné kľúčové slova. Všeobecné kľúčové slovo je, povedzme, SEO, to znamená, je to jednoslovné pomenovanie, ktoré je úplne všeobecné. Keď to napíšeme, tak netušíme ešte, čo možno hľadáme, ani vyhľadávače netušia, čo hľadáme, kvôli tomu nám dajú všeobecné veci. Potom sú longtailové kľúčové slova, tie už trošku viacej súvisia s našim zámerom, sú to teda viacslovné pomenovania, alebo teda viacslovné slova, alebo teda pozostávajú z viacerých slov, a to už je napríklad ten kurz SEO. Teda už presnejšie definujeme, že nechceme len SEO, ale chceme kurz SEO. A potom sú brandové kľúčové slova, to sú tie, ktoré súvisia s vašim brandom, povedzme VU Academy. To je brandové kľúčové slovo, ktoré súvisí priamo s názvom toho brandu. Niekedy sú všeobecné kľúčové slova a brandové slova veľmi podobné kvôli tomu, že niektoré brandy sa volajú ako všeobecné kľúčové slova. Kedy sa vlastne používa názov kľúčové slova, si ešte povieme. V bežnom rozhovore samozrejme nepoviete niekomu, že hľadáte kľúčové slovo, v bežnom rozhovore poviete, že niečo hľadáte na internete. Samozrejme, kľúčové slova súvisia s PPC, to znamená s Google Ads, a súvisia so SEO alebo s optimalizáciou pre vyhľadávače. V týchto dvoch prípadoch sa používa termín kľúčové slova. Samozrejme, kľúčové slova sú rôzne v zmysle, že majú rôzne parametre, to znamená objem vyhľadávania nemusí byť rovnaký pre rôzne kľúčové slova, taktiež konkurenčnosť môže byť úplne iná. To si ale ukážeme v ďalších videách. Dúfam, že ste sa naučili vďaka tomuto videu, čo sú kľúčové slova. Veľmi v jednoduchosti sú to teda slova, ktoré zadávame do vyhľadávača, aby sme našli niečo, čo hľadáme. A čo teda súvisí s tým, čo chceme. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Moje meno je Milan Fraňov v Academy, SEO špecialista a web editor.